Vítam vás pri krásnom vodopáde Cascata di Vilpiano, ktorý sa nachádza v malebnej dedinke Vilpiano, len kúsok od mesta Bolzano v Taliansku. Informačné kanály uvádzajú výšku vodopádu 85 metrov, pričom viditeľná časť je vraj vysoká 63 metrov, no mne sa to zdalo trochu menej. Cesta z parkoviska trvá sotva 5 minút, čo z neho robí veľmi ľahko dostupné miesto pre všetky vekové kategórie. Ak sem zavítate na jar alebo po daždi, môžete vidieť, ako tok vody nadobúda na sile a zvyšuje pôsobivosť tohto prírodného skvostu. A tak neostáva, ako sa kochať nádherou padajúcej vody. Dívajte sa spolu so mnou.